Ahojte, ahojte. Prišli sme do Lizardej dediny, kde pátrame po Jeninom synovi. A prvá osoba, ktorú sme stretli, je Gagar, starý jašterák, ktorý sa prechádzal mimo dedinského opevnenia. Pozerá na nás. Teplokrvný. Starý Gagar vedel, že prídete. Áno. Hľadáte vaše mláďa, hej, je tu, živé. Inokedy by sme ho zjedli už dávno, ale kmeň dlhých chvostov sa zbláznil. Možno ho zachránite, možno nie. A možno je príliš neskoro, aby ste zachránili kohokoľvek. Áno, hľadáme chýbajúceho chalana, kde je? V dedine, živý. Zatiaľ. To je všetko, čo Gagar vie, pretože Gagar nebol v dedine dlhú dobu. Prečo si nebol v dedine? Vyhnali ťa? Nie, nevyhnali. Gagar ušiel sám. Zlý duch prišiel ku kmeňu, predstierajúc, že je veľkým predkom a chce zničiť dlhochvostých. Náčelník verí duchovi. A kmeň verí náčelníkovi. A starý Gagar je jediný, kto tomu neverí. Gagar vie, že veľký predok je falošný. Gagar si želá jeho smrť. Utekol z dediny a žije v lesoch. Prechádza sa okolo dediny, spieva piesne a snaží sa privolať na kmeň múdrosť, ale kde je tá múdrosť? Gagar pozná mágiu. Keď príde do chatrače duchov, tak vie zviditeľniť zlých duchov, ale duch to vie. Keby Gagar vošiel do osady, nežil by dlho. Toto je zbytočná otázka, že vyzerá nešťastný a či je niečo v neporiadku. A hovorí, že pred niekoľkými tuctami mesiacov na zakázanom ostrove v Kandumerskom jazere sa zjavilo jasné svetlo a potom prišiel duch náčelníkovi Vesketovi a povedal mu, že je veľký predok, neporaziteľný hrebeň, neporaziteľný hrdina Strišťak. A Vesket mu uveril. Duch mu povedal, že teraz porazíme na hocikoho. Je to pravda, každý boj s hrubokošcami skončil tak, že zamrzli na mieste, celý vydesený a zdrhli. Vesket povedal, že sa vrátime k starej sláve, ale duch vyžaduje zvláštne veci a kmeň je vyplašený a nerozumie. Starý Gagar si myslí, že to nie je predok a ten zlý duch. Kmeň sa bojí a duch sa živí strachom a stáva sa veľmi, veľmi silným. Zje celý kmeň zvnútra, ale Vesket verí duchovi a robí, čo duch žiada. A kmeň sa síce bojí, ale počúva náčelníka. Ako môžem zachrániť taký blbý kmeň? A kto vlastne si? No v podstate niečo ako kmeňový bard, ak tomu správne rozumiem. Áno. Povedz mi o svojom kmeni. No, o dlhochvostých sa dá povedať veľa. Sme starý kmeň. Keď sme tu vybudovali veľkú ríšu, ešte tu teplokrvní neboli.
ale ak mám pravdu povedať, tak dlhochvosty sú malý kmeň, ktorý bojuje s hlbokožími dlhú dobu a málo kedy vyhral. A ak by sme neuzavreli mier s teplokrvnými a nenaučili sa ich jazyk a nekupovali ich ostré železo, možno by už dávno bolo po nás. Dobre, tak uvidíme, čo sa dá spraviť. No a teraz by sme sa mali pozrieť, kde je dedina. Aká je tá oblasť vlastne veľká? Ani veľmi nie, tu je Kagar. Takže mohli by sme preskúmať oblasť. Tu je nejaký mostík, tu... Dobre, nepôjdeme ešte za mostík. Môžeme skúmať oblasť proste ďalej. Aha. Monitor Lizard. Tak, milý Monitor Lizard. Urobíme ťa takto. Výborne. Aj. No mistakes. Celkom šikovné na to, že už mi netrvá požehnanie. To je ako prevrátená loď. Šípka. Koniec mapy je zjavne. Možno by bolo vhodné sa trošku vrátiť. Čiže tu sú hradby dedinské. Aha, tu je Rašor, to je ten, čo sme mu pomohli s tou hliadkou. No ja by som sa k nemu nepribližoval, nech nezahájim dialog.
How curious. Čo tu je? To bude asi na druhej strane plota, lebo nič nevidím. A to takže nikde. No, zjavne sa cez ten plot bude dať preliesť. Aj, aj. Blood for Gorum! Výborne, čiže... Consider me provoked. Čiže nič. Unworthy. To dáva význam. In due time. Čiže dedinu ide obísť, ale hen tam hore, no nejde sa tak nasmerovať, aby sme videli z druhej strany. Toto je nevýhoda tejto pseudoizometrie 3D akcelerovanej, že v podstate ňou oproti spriteom toho tak veľa nezískate. OK. Jaj. This body holds no more. Povedal by som, že... Tear them apart! This is for you. Okay. No, v každom prípade... Plášť tieňov, to je zlodejský, zakrádací. To je výborné. That is not far. A vyzerá to, že už budeme... v blízkosti brány. Áno, toto je tá zelená vec. Tá stoka, čo im tam tečie, alebo ako to nazvať. Well, ja by som to asi tu nauložil. Á, neskoro. Čiže to je ten Rašor, čo sme ho zachránili pri tej bitke. Tu si. Suchokoží. Rašor ťa čaká. Hej, hej, pozrite sa, každý tento teplokrvník mi pomohol zabiť hrubokožích. Sklonte kopie, prichádzajú priatelia. No čo je to za miesto? Je to dedina kmeňa dlhochvostých. Sme tu už dlho dávno pred tým, ako teplokrvný... keď ešte teplokrvní boli divosi. A aj predtým, keď teplokrvní boli malí ako myši. A aj predtým, keď neboli žiadny teplokrvní vôbec. Povedz mi o svojom kmeni. Sme prastarý kmeň. Vlastnili sme všetky lesy, močiare, od veľkej vody po vysoké kopce. Teraz sa to zmenilo, všade sú teplokrvní. Kmeň sa zmenšil, ale sme prastarí a múdri. Vieme, že kto prišiel, musí aj odísť. Nebojujeme, na čo vojny. 100 alebo 200 rokov a
vymriete sami od seba. Hovoríme jazykom teplokrvných, obchodujeme, nejeme teplokrvných, pokiaľ nie sme nútení. Ale hrubokošci nie sú ako my, nehovoria rečou teplokrvných, iba bojujú. Chcú znovu vybudovať svoju veľkú ríšu. Dajte si na nich pozor. Sú to silní bojovníci, aj keď majú slabé hlavy. Chceme hovoriť s vašim kapitánom. Alebo náčelníkom. Poďte. A kráľ Vesket. Jeho hlavu väčší ako každý iný z jeho kmeňa, svalnatý, pokrytý jazvami a odráža skúsenosti nespočetných bojov. Nie je ľahké čítať jeho v podstate mimoverbálne signály, ale jeho plytké dýchanie a trhané pohyby svedčia o hlbokom vyčerpaní. Je možné, že sa už dávno nevyspal. Čo je to, teplokrvný? Prečo ste prišli? Vesket vás nevolal. Prečo ste tu? Rýchlo povedzte. Môžem sa na niečo opýtať? Kto si? Som náčelník Vesket, kráľ kmeňa dlhochvostých. Teplokrvní ma nepoznajú? Dobre. Čo z koho budú všetci poznať Vesketa? Veľký predok predpovedal, že onedlho vykonám veľké činy. Povedz mi niečo o svojom kmeni. Sme najväčší kmeň. Keď sa svet vyliahol z vajca, dlhochvostý prvý sem prišli ako prvý. Všetky lesy, močiare a rieky boli naše. Naša ríša vlastnila celý svet. A teraz po návrate veľkého stišťaka nás budú znovu všetci rešpektovať. To je Stišťak. Stišťak je veľký. Škoda, že tu nie je starý Kagar. Spieval o ňom piesne. Stišťak je hrdina všetkých hrdinov. Zem pod našimi nohami vylovil z vody a položil na pevné základy. Mesiac, ktorý obieha po nebi, ten tam vyhodil Stišťak. Bolo to pred dávnymi časmi. Teraz sú naši nepriatelia silní, ale Stišťakov duch je späť. Čiže plánuje hrubokožím vyhlásiť vojnu, vyhrať a tak ďalej. Je to zábavné, hovorí Jetal, ako niektorí krátkožijúci radi slúžia smrti. Prečo váš, no nazvime to, že Bart utekol z dediny? Stratil rozum, všetkého sa bojí. Povedal, že keby zostal, by sme ho zabili a zjedli. To sa stáva starým ľuďom. Spieval prastaré piesne a učil celý kmeň. Vďaka za odpovede. Tvoj kmeň drží ľudské dieťa, prišiel som preň. Hlasno zasičal, že ho nemôžeme zobrať, pretože veľký Stišťak si ho prisvojil a nemôžeme veľkého Stišťaka nasrať. Skúsme to takto, že nevyzeráte byť šťastný. Si istý, že
Styščak. Moment, kto má najväčšiu šancu? Asi tu. Že Styščak je naozaj váš veľký predok a nie nejaký zlý duch? Starý Kagár to tiež povedal. A pravda je, že kmeň je vyľakaný. Mohol by som sa mýliť? Čiže máme ísť do chaty duchov a hovoriť so Styščakom. No, dobre. To sa vyplatilo. Dobre. V podstate tu nie je tu veľmi čo robiť iné. No čo, dá sa s nimi pokecať? Zjavne, že veľký predok je naše duše, to je zaujímavé. Kmeň odíde. No mohli by sme to zobrať, tak čo je toto? Bubon, ktorý je počuť na mnoho míľ. Škoda, že prší. Ja by som to možno preskúmal. O, že kde čo je? Čiže tu sa dá ísť dnu. O, super. Monitor Lizard, tak. Fašor či Tašor? Fašor. Teplokrvný, prečo prichádzate do našej dediny? Kto si? Bojovník. A je niečo ako... Čiže majú tých jašterov miesto psov vlastne. Si nejaký nervózny, čo sa tu deje? Že či chceme bojovať, no nič sme sa nedozvedeli. Prišli sme pre dieťa, je tu, je stále nažive. Áno, tak je v tej chate duchov. A vlastne ten veľký predok si ho v podstate... Zaujímavé, čiže vlastne celý ten tzv. Veľký predok ho nechal strašiť, dá sa povedať. Zaujímavé. Ja by som povedal, že Neutral Good by ma zase posunulo. Ale dobre, nech. Čau. Však snáď bude možnosť sa z toho vyhrabať. Racióny, nazvime to, že konzervy. Dry skin, suchokožec. Nikto to nemôže urobiť. Veľký predok nám tak prikázal, nemôžeme sa hádať, rob čo prikázal. Blbý rozkaz. Ak predok povie, že si má urezať, že si máš urezať chvost, urežeš si ho? Nevymýšľaj blbosti a rob, čo predok prikázal. O čo tu ide, deti?
Aha, áno. Takže o niečo sa hádajú. O čo? Staráme sa o záhradu a veľký predok prišiel a povedal, že máme liečivé rastliny vytrhať a nasadiť, no v podstate akože drogy? Čo mu šibe? A ten druhý hovorí, že ho majú poslúchať predka. Myslíte sami za seba. Hej, to sa mi páči. A tu máme nejaké tie bylinky. Áno, liečivé rastliny vraj. Aj keď podľa toho, čo vidím, sú to skôr jedlé. A jašteráci zjavne nemajú nič proti tomu, keď si nazbieram. No však majú si tam iné liečivky. Podľa toho svojho veľkého predka nasadiť, tak... To je ten bubon, to sme už videli. To bude asi tá chata duchov. Podľa mňa... Aha, Il, to je tuším úhor, ale nie som si istý. Čiže tu je ten prechod cez ten plot. Podľa mňa oni vtedy zdetekovali presne hento. Vyzerá to, že... má obavy. Aha, trojzubčok. Masterworkové... veci. To je zaujímavé. Trojzubec plus jedna a tu je čo? No trošku sme im to tam vymýtili. Jedna vec. Čo som si spomenul, že ešte sme neboli v tej poslednej chatrči, alebo no, majú celkom honosné domy, tak skôr v dome. Tu na, čo sme vlastne hneď na začiatku vynechali. Viriš. Vyzerá, že s ním niečo je. Na podlahe medzi škrupinami vajíčok leží starý jašterák a tlačí svoje ruky oproti škaredej rane. Suchokožec? Nie, vidím, ako to je. Až táha. Čakám na teba, áno. Prečo si ma volal? Zjavne si ma s niekým mýli. Smrť, máš veľa tvári, môžeš prísť ako zviera, vietor, ako suchokožec. Príď a vezmi všetko, OK. Kto si? Viriš? Čo sa tu stalo? Veľký predok sa zbláznil, povedal, že skoro príde hlad, tak musíme zjesť vajcia. Ako vždy, keď prišiel hlad. Ale kde je hlad? Máme veľa zvierat, všade rastie veľa hríbov, môžeme vychovať veľa detí, bojovníkov. Takže zase ich veľký predok odžubal a v podstate ešte aj náčelník ho vlastne prebodol, keď sa postavil proti tomu, aby tie vajcia pojedli. Uzdravíme ho. 200 bodov sa oplatí. Nie sú to síce nejaké veľké zisky, ale predsa len.
je prekvapený, že nejaký suchokožec, mimochodom jaštery sú suchšie ako my, že je priateľský. Čau. Ale zaujímavé by bolo, no tu sú tie škrupiny, že zaujímavé by bolo to tu trochu prehľadať. Aha, to sa zíde. Sorry, kámo, ale potrebujeme nejaké zásoby. Aj keď mnohé z nich vlastne veľmi nepoužívame. No keď sme už liečili, ja by som asi vyliečil tu na pani nemrtvú. I'm listening. Lebo mi niečo hovorí, že bude treba. A išiel by som tento raz už vážne do tej chaty duchov. Takže je tu chalan, je tu niečo, je. Valéria sa prebehne. Fajn. No poďme si prehovoriť. Takže v strede chatrče je chalanisko a keď prehovorí, tak sa ozve oveľa starší hlas, ktorý teda si fakt verí. Poklaknite pred vašim veľkým predkom smrteľníci, lebo vás potrestám. A potom vybuchne smiechom. OK, stačilo, blbosti. Rozumiem tomu správne, že ste sem prišli pre chalana. S kým hovorím? Môžete ma volať Grof Šimrglov, alebo pre kamošov som vaša excelencia. Vlastním túto dedinu a všetkých týchto blbých jašterákov. A nechcete proti mne stáť na blbej strane. Kto si, duch alebo zlý duch? Ťažko možno zistiť, že s kým hovoríme. Je to duch, démon alebo nejaká víla? Možno niečo ešte exotickejšie, ale nevyzerá to, že by vlastne ovládal toho chalana. Skôr to vyzerá, ako keby stál niekde v jeho blízkosti a ovládal ho telepaticky. Čo by som tak mohol byť? Tajomstvo. Stačí vám vedieť, že nie som zrovna najposlednejší z rôznych, zo spolku rôznych pomerne dôležitých a vplyvných osôb. Dobre, čo tu robíš? Zabávam sa. Čiže vlastne sa krmí ich hlavne strachmi a podobnými blbými emóciami. A na čo ti je ten chalan? Čiže ho používa ako koreninu k tomu strachu a iným emóciám tých jašterákov. No, paráda. Tak, ho uvoľni. Čiže sa chce dohodnúť? Nejako protislúžbu chce? Dobre, to sa dá. Vlastne toho jašteráčieho barda by chcel. Na čo ti je? Čiže je znudený a okrem toho ten starý jašterák svojimi piesňami v podstate znižuje úroveň tých blbých emócií, ktorými sa živí. Čo tak sa dohodnúť nejako inak? Dobre, tak neboj tyk, za chvíľu sme naspäť. Čau. Á, zavolal si posily, podľa všetkého aj samotného Vesketa. No dobre. Á, už dopršalo, super. Urobíme to tak, že s tým jašteráčim vlastne bardom
hodíme reč. Tu je. No, nemáme veľa možností. Prečo tu nie je aspoň úplne neutrálna možnosť? Lebo toto nevyzerá dobre. Počúvaj dobre, teplokrvný. Keď prídeme do chaty duchov, nebuď vyľakaný. Urobím tam kúzlo a zlého ducha zviditeľním a potom ho dorazme. No, dobre. Takže by sme mohli... No jasne, električák. Čau. Takže... Ochrana proti elektrine. Povedzme... Oni bývajú na magickú strelu citliví. Takto. Takto a takto a ideme na to. Dobre, ešte som chcel jednu čarovnú strelu použiť na Šimreglova. Dobre, niekto sa tam aj stihol pomodliť a neviem, kto to bol, pravdu povediac, lebo Kristián sa pomerne nablízko mlátil a celkom úspešne, treba povedať, takže... To sa asi oplatí, no, oplatilo sa. Dobre. Tvoj kmen to pekne schytal. Ak chceš, môžete sa uchýliť do niektorého z našich miest. Urobili ste pre nás dosť. Ale nemôžeme prijať veľa darov, lebo by sme stratili naše srdcia. Čím by sme sa stali vo veľkých mestách? Žobrákmi alebo škodcami ako potkani? Musíme nájsť svoju vlastnú cestu. Čo teraz bude s tvojim kmeňom? Neviem. Škoda je priveľká. Zostaneme v dedine. Neprežijeme dlho. Musíme odísť ďaleko od hlbokožích a nájsť si nové miesto na život. Nuž. To nie je veľmi dobré. Ešte by sme mohli hodiť reč s Tigom. Dobre. A... Aspoň miernu liečbu od kolegov by som si mohol dožičiť. Lebo ešte sa musíme dostať domov, čo nie je teda žiadna sranda. Máme kľúč od nejakej truhlice, či čo to je, ktorá bude asi v kráľovej chajde. No, tu je kagár a tu je truhlica, tak skúsime. Aha, to sa oplatilo. Inak práve kvôli tomu, že nikdy človek nevie, kde sú tie úlomky tých artefaktov, tak otváram aj truhlice u spriateľených ľudí. Väčšinou to nerobievam, lebo predpokladám, že by sa to akože nemalo.
ale naozaj tu asi nie je iná možnosť, ako sa o tých úlomkoch dozvedieť a dostať sa k ním, ako fakt proste prehľadať a potiahnuť, čo s Rašorom. Dá sa s ním ešte hodiť reč? V zásade už nie. Dobre, takže sme celkom spokojní. Môžeme opustiť oblasť. To sa oplatilo. In due time. Teraz je zaujímavé, že koľko chýba. O, tak tu bude za chvíľu postup. A myslím, že ešte Octavia je v celku blízko, dokonca aj Tristian je v celku blízko. To sú pekné postupy. Fajn. Takže môžeme ísť vlastne asi domov. To tu fakt necháme. Najkračšou cestou, a niečo mi hovorí, že najkračšia cesta bude cez Camelands, pretože tam nám chýba naozaj len malý kúsok. Výborne. No a teraz už len 20 hodín, to je úplne v pohodke. Aj. Tak na toto som strašne zvedavý. Manticora. Dobre. Takto. Takto. Takto a... Povedzme... Hops. Takto. Dve mantikory, bohovia. Tak, to bola rýchlovečka. Absolútna. No čo mantikorky? Tak to už hej. Toto bola paráda. No a pokračujeme domov. To už vydržia. Super. Takže je 14. ráno. A môžeme ísť rovno do krčmy, aby sme oznámili výsledok mamke toho krpca. Tu je Jenna, tu je Tig. No čo, s Tigom sa bude dať hovoriť? Tak, asi len s jeho mamkou. 600 a lojalita plus 3, to je výborné. Ó, padla na kolena a pokúšala sa mi vyboskávať ruku. Spokojný. Celkom. Dobre, ja si myslím, že tu nie je ďalej čo vymýšľať. Môžeme ísť. Opredať veci. A máme celkom slušný úlovok tentokrát.
Čau, Verdel, ukáž, čo máš. No, takže vlastne všetko. Všetko, čo sa nám nehodí do krámu. Kijak plus dvojka. Kijak vlastne nikto nepoužíva. Dá sa predať za relatívne veľké peniaze. Prsteň v pohode. Šípka plus 2, to by som možno ešte nechal. Možno sa to niekomu hodí, aj keď je to iba šípka vlastne. Luk. Dobre, košky z Monitor Wizarda. Štrnásť achátov. To je pekné. Vlčie košky, vordžia koška, rolopsy, alebo ako by sme to povedali. No a teraz idú tie lepšie kúsky. Toto je diamant, ten sa vždy zíde, lebo to je do kúziel matroš. Toto je úžasný trojzubec, ktorý síce asi nikto nemá ako špecku, ale zatiaľ si ho necháme. Toto je obyčajné plus jednotkové brnenie, nič také zaujímavé. Plus jednotkový amulet sa možno niekomu hodí, no a tieto šutríky, to je v pohode. A koška z Manticory, celkom slušné penízky stála, a lano nám stačí jedno. Tak, čiže sme sa zbavili nejakého toho overloadu. A máme 38 tisíc. 38 tisíc zlatých nás dostáva do zaujímavých oblastí a možností. Pretože si už začíname môcť všeličo dovoliť, ale hlavne by sme to mohli využiť na to, že by sme, povedzme, Amiri kúpili darček. Pre Amiri už dávnejšie mám vyhliadnutý prsteň. Nie, že by som ju tak miloval, ale ona má tú potvoru. A pre majiteľov potvor je dobrý takýto prsteň, ktorý vylepšuje vlastne vlastnosti zvieratka, silu a obratnosť, a to sa vždy oplatí. A za 6 tisíc si myslím, že to celkom stojí za to. Vedel by som si predstaviť aj ďalšie akvizície, ale toto zatiaľ celkom stačí. Fajn. No a poďme jej to dať, určite sa strašne poteší. Čau, Amiri. Tu máš na... Tak. To je výborné. No a mohli by sme trošku preorať lektvoše. A teda celkový inventár, lebo ako vidíme, tak máme tu rôzne veci na rôznych miestach, kde sa celkom nehodia. Taký pláštik napríklad, no toto sa bude predávať, takže to kľudne môžeme dať hocikde. Plášte až úplne dolu. Tak.
cestu k čarovným predmetom. Zbraň čarovná tiež. Tieto drahé kamene si odložíme. Amulet prirodzeného brnenia. No amulet prirodzeného brnenia by sa mohol zísť niekomu, kto ešte žiadny amulet nemá. A tam by som... A už je Lindsay vylepšená. A tam by som vedel o nejakých možnostiach. Napríklad takto. Takže Lindsay už povýšila, čo bola vlastne robota Octavie, ktorá vlastne to môžeme tak popísať, že jej zanechala tréningové pokyny. Dobre, toto je super, len teda ešte tú šipku plus dvojku a tieto prútiky by sme stiahli na ich správne miesta. Začína sa tu rysovať celkom pekný systém, nehovorím, že to nebudem musieť občas prehadzovať, ale... Tak, super. No, týmto pádom sme vlastne hotoví. A ideme do trónnej sály, kde pravdu povediac neviem, že čo nás čaká. Ale s celým vývojom sa dá byť veľmi spokojný. Takže poďme na to. Nádych, výdych a uvidíme, čo sa udeje. Need to catch my breath. Došiel Tristian a že má zlú správu. Zastavili ho nejakí ľudia. Alebo nejaký človek ho zastavil na ulici a že má niečo dôležité. Vraj jeden z obchodníkov s tovarmi z dovozu za Steglorda robil priekupníka a keď sme vlastne Steglorda zlikvidovali, tak bol mimo. A teraz tu zase obchoduje, ako keby sa nič nedialo. No dobre, tak urob čo chceš. Ja si myslím, že on ho zavrie. A pozor, to znamená, že vlastne môžeme povýšiť aj lojalitu. Aj. Čo je to za... Priviedli Enea a toto je tuším Jethal. Čiže padol na kolená predo mnou, za ním stála Jethal a nevyzerala celkom v pohode. Obyčajne je chladná a pevná, ale teraz bola dohriata od jedu. Eneo vyzeral, že v podstate ako... Je zainteresovaný, ale ničoho sa nebojí. Ak mi dovolíš prehovoriť, všetko vysvetlím. No to dúfam, že môžeš, polokrvník, inak. Rozprávala som ti smutný príbeh mojej smrti. Jedna zo smutných vecí na tom je, že si nepamätám, ako môj život skončil. Cestovala som vyčerpaná divočinou, medzi hranicou Kioninu, až kým som ledva videla na chodník. Zastavila som sa oddychnúť a možno som stratila vedomie a keď som znovu prišla k vedomiu, tak som počula volanie mojej bohyne, ktorá ma navrátila zo smrti. Bolo to jed, mágia, choroba, čokoľvek zobral môj život, nezanechalo to stopu. Myslela som, že toto tajomstvo ma bude prenasledovať na veky. Ale potom som vošla do obchodu tohoto polokrvného, hľadala som nejaké spomienky na Kionin a čo som tu objavila? No môj vlastnú dýku.
ukázala mi dýku. Táto dýka zmizla tej istej noci, keď si ma zobrala smrť. Ako ju mohol tento týpek získať? Nechaj ho hovoriť, pretože hnev nebýva najlepším radcom. To je prečo som toho patetického blbca sem doniesla, namiesto toho, aby som z neho vymlátila vlastnoručne pravdu mojimi metódami. Takže ten polelf sa postavil, vzdychol, napravil si odev a že mi ďakuje, že ho nechám hovoriť a že celá story nie je veľmi vzrušujúca. Rozhodne nie je taká vzrušujúca ako nejaký z jeho príbehov. Včera severne od mesta som natrafil na mŕtvého diviaka. Nikoho okolo nebolo, ale dýka trčala z jeho krku. Neviem, prečo ju jej majiteľ nechal v tej mŕtvole. Možno, že mu diviak ušiel aj so zbraňou, ktorou ho poranil. No a vlastne zobral tú dýku, absolútne netušiac, že čo sa stane. Kde presne si ho našiel? V blízkosti starej sykomory. Samozrejme, že viem, že vieš, kde ten strom rastie. Našiel som ho na západnej strane v smere od Trňovej rieky. Eneo, čelíš vážnym obvineniam, si si istý, že nemôžeš povedať na svoju obranu nič ďalšie? Mŕtvý diviak je môjim jediným svedkom. Verím, že vyšetríte môj príbeh a nejako to uzavriete. Dobre, Jetta, buď rozumná, keby Eneo bol zapletený do tvojej smrti, asi by ti neponúkal otvorene tvoju zbraň na predaj. Má to nejakú logiku, ale mali by sme overiť jeho príbeh. A v každom prípade dýka by mala viesť k môjmu vrahovi. Samozrejme, že to vyšetríme. Pohľadáme toho nešťastného divočáka. Výborne, takže toto je vlastne jeden z osobných questov. A vyzerá to, že sme na tom celkom fajn. Takže poďme si povládnuť. No a poďme na to rozhodovanie. Koľko je vlastne hodín? 14. skoro ráno. Mohli sme prísť o niečo skôr snáď? Dobre. Takže Tristian úspešný, dokonca s triumfom. Jasne. Takže všetko, čo malo skončiť, skončilo úspešne. To je fajn. A máme tu niečo, čo asi treba riešiť do prvého Lamašanu. Čiže sa zjavili táboriska banditov v močariskách a zišlo by sa s nimi niečo urobiť a máme na to 7 dní. Dobre. Tam môže ísť Jubilost a Kasil. Fajn. Tak zatiaľ to necháme tak. A máme 4 možné Rencap eventy. Môžeme samozrejme trénovať Regonára a Kanera v Skalike. No a máme ešte 15 dní do skončenia tohoto výskumu. No. Ono by to išlo nejako urobiť tak, že by sme veľmi rýchlo upgradeli.
ale mali by sme vlastne ísť pozrieť aj po tom diviakovi. Ako sme na tom, 177 build pointov. A ekonomia nám trošku pokrivkáva. No, nemáme šancu. To je nadlho. To sú prekliatia. Toto by mohlo byť zaujímavé, keby to netrvalo 25 dní. Aj keď v princípe to nie je tak veľa. Rozhodne by sme mali povýšiť ekonómiu. Potrénovať Rega alebo Kanerach z Kalike. Kto ich môže trénovať? Octavia. A toto môže len Tristian. A chce to 14 dní na vyriešenie. Ale toto nie je časovo obmedzené, no ale zakiaľ skončí povyšovací event, tak by to mohlo skončiť, takže určite by sme mohli toto dať. Ďalej by sme mohli určite dať nejaký ten výcvik. Toto môže len Jubilost. Toto môže... Jasne. Ale to sú pomerne veľké peniaze. A teraz sme na tom s peniazmi dosť zle. No a... Koľko stojí to povýšenie? Nič. Aha. Dobre, čiže by som dal... Len tréning. Povedzme Rega. A povedzme aj týchto dvoch. Tým sme sa dosť výrazne neviem. Tým sme sa dosť výrazne dostali kamsi. A čo sa týka tohoto, tak tam by som pravdepodobne použil Kasila a pridal by som mu bodíček. Čiže za 7 dní nám skončí niekoľko vecí. Tým sa dostaneme ale s build pointmi dosť na dno. No ale zase máme veľkú hotovosť, tak by som to možno nechal tak. Dobre. No a išiel by som... po vyspatí samozrejme. Musím
breath. Takže po vyspatí by som určite išiel k Sykomore. No a keďže tu máme Octaviu, tak sa budeme venovať troche aktívneho oddychu. Ale samozrejme. Ale musím sa vyspať. A v tomto bode končíme dnešnú časť.